V dnešnej časti Janovič podcastu vidíte od malička ten český štýl je potrebno. Dačo asi od Simple Band, alebo dač také, hej. Som cymbalmišta. Dáme to dokopy a že pôjdeme bombiť. Okolo tých 4 000 tam bolo, no. Javier Band, Roman. Tak určite Mirko, nie. Hudobnej školy, konzervatórium. Bohužiaľ, také ešte mi nechodí v hlave. Takže zdravím vás, priatelia, pri ďalšom podcaste na našom YouTube kanáli Janovič podcast a máme tu kapelu Amaro Band. Tak začneme tento podcast tým, že aby ste sa predstavili a povedali niečo najprv o sebe a potom sa dostaneme k hudbe. Moje meno je Manuel, mám 25 rokov, 22 rokov som žil v Anglicku. Teraz som už asi 2 roky na Slovensku. V Anglicku si už hrával niekedy, alebo? A mal som tam kapelu, ale to len tak. Čiže si sa učil, si sa skúšal. Že... Skúšal som a potom som prišiel domov a sme sa dali s chlapcami dohromady. Patrik Adam nás dal, no. Že on je akože váš manažer. Áno, náš manažer. On vás spojil. Áno. A chcel by som sa opýtať, aká je tvoja pozícia v kapele? Moja pozícia je spevák. Aký si typ ten speváka v kapele? Tak ja som skôr na tie pomalšie piesne, slaďáky a také, a tu kolega je na čardaše. V čom si rozumiete najviac, keď sa ide hrať? Tam máme plus, že oni dvaja spolu vedia hrať skvelo, aj Oňo vedia osolovať, že oni si veľmi rozumia. Hej. Tak ja som rád, že mám takých muzikantov pri sebe a že môžem s nimi hrať. A ty si vždy začal ten košický štýl, ten barový, alebo si hral aj niečo iné? Tak od malička ten český štýl. Český. No a už potom... Máš tam aj rodinu, alebo... Mám rodinu v Čechách. Máš aj rodinu v Čechách. Tam možno aj sama tu prišlo. Čo by som sa chcel opýtať hlavne z teba, Manuel, že aké to bolo prvýkrát so s chlapcami na javisku? Tak trošku som mal tú trému, ale potom sme sa už spolu našli so spevom, s hlasmi a rozumieme si veľmi dobre. Hej. Takže už to potom išlo samo. Hrávate teraz častejšie, alebo? Teraz sa to na nás až veľmi dosť nakopilo na to, že taký malý čas hrajeme, že už nás volajú až do Čiech, do zahraničia, takže si to ceníme, že tak rýchlo. No tak to je super, chlapci, lebo viete, začínajúce kapely, ktoré hrávajú alebo začínajú, im to trvá veľmi dlhý čas sa ukázať, lebo verte si to tak, nemajú ako produkovať tú hudbu, nemajú možno ani poriadne nástroje a nie sú takí známi. Mohol by si mi povedať viacej, ako ste sa spojili konkrétne, že so producentom Patrik Adam a tak? Tak ja som bol na jednej zabave, bol tam aj Paťo, Patrik Adam, Security, a tam ma oslovili, že mám ísť zaspievať jednu pesničku. Som zaspieval tú jednu pesničku. Pamätáš si aj ako? A už ani nie. Dačo asi od Simple Band, alebo dač také, hej. No potom asi po 2 dňoch mi poslal žiadosť Adam, Patrik, pozval ma ku sebe do štúdia. A už som začal robiť u ňo pesničky solové, že sám. A potom asi po týždni mi zavolal, že príď ku mne, mám chlapcov, čo hrajú, poď spojím vás. Hej. Tak som tam išiel a potom sme sa spoznali s chlapcami, s Mirkom, s Matejom a s Oňom. A potom Patrik Adam mal nápad, že dáme to dokopy a že pôjdeme bomby. No tak to aj bolo a už sme začali spolu nahrávať. Potom prišla už prvá oslava, zábava a už sme tam. Chcel by som sa ťa opýtať, Emanuel, že jak si bol menší a už si poznával svoj hlas, si povedal, že chcem byť niekedy ako nejaký známy spevák, alebo bol niekto tvoj vzor? Tak od malička som spieval, otec ma učil
brat, bratia ma učili a oni ma ku tomu vedli, no. A čo ja viem, vzor, máme v rodine aj muzikantov, preto ma to aj baví. Vzor bol vždy môj brat. Že brat, hej? Aj on spieval, hral, furt ma to lákalo, keď som videl, jak baví ľudí. Stále ma to lákalo, keď som videl, že baví ľudí. A teraz sa mi veľmi páči Javier Band, Roman. Zdravíme ťa, Roman. Zdravíme. Jeho hlas, pesničky, top. No, mohol by si nám ešte povedať taký tvoj dobrý deň v hraní, jak sa hovorí, že ti vyšla tá akcia, si zaspieval tak, jak si chcel a ľudia boli wow. Môžeš nám aj kľudne povedať, kde to bolo? Čo ja viem? Festival Rožňava? Myslíš? To ten výbuch, hej? To je na TikTok. To má zásluhu on. No, tak. To sme začínali, no. Akože každá jedna zábava alebo akcia, oslava je dobrá, lebo snaží sa tam dať čo najviac, najlepší výkon. Sú aj také dni, že taký, lebo hraješ 2-3 dní, vieš, že si aj unavený z tých cestov, ale vždy, keď ideme hrať, tak snažíme sa dať 110-120%, že aby to bolo čo najlepšie. A čo by si chcel odkázať tým mladým, čo teraz začínajú, ako vy ste začínali, aby ich mohlo niečo posunúť ďalej? Aby sa nevzdávali, aby furt trénovali, nech majú skúšky, nahrávať a nech sa snažia. Nech sa nenechajú nikomu podceniť. No to je to. Presne tak. Nech si idú svoje, no. Ako sa hovorí, aj si idú svoje chlapci. Tak super, Braško. Takže teraz by som chcel vypočuť Mirka, ktorý je náš profesionál na čardaše, ako tam to vysvetlil Manuel. Takže mohol by si sa predstaviť? Tak z krátkosti sa predstavím. Volám sa Miroslav. Hrajem v kapele Amaro Band. Moja zásluha je klavír, čardaše, spev. Aj s Manuelom. Takže také vyplusti, no. Mohol by si nám povedať, že ako tá záľuba prišla, že čardáše a on slaďaky, že ako ste si to rozdelili? Že ako to vzniklo, hej? Hej. Tak skúšali sme, hej. Mali sme skúšky. Čo sa týka, mali sme 1-2 dní za sebou skúšky, hej. Aj 3 takedy. A stále tam bola tá chyba, že napríklad mne niektoré slaďaky nešli, zase jemu niektoré čardaše nesli, hej. A potom sme prišli na taký kompromis, že sme si rozdelili úlohy, hej. Takže keď ideme hrať, sme tak nastavení, máme svoje kolečka, máme svoje repertoár, hej, že on ide svoje, ja idem svoje a snažíme sa baviť ľudí, vieš. No, to je super. Čo ja viem o tebe, Mirko, čo som sa dozvedel, že ty máš aj školu. Čo sa taká... Tak poviem ti tak, že ja mám 2 školy, hej. 2 školy. Takže jednu mám v Anglicku, zmaturovanú, level 3, Plamer. A čo sa týka tu na Slovensku, mám vyštudovanú maturitu hudobnej školy konzervatórium. Čo ti gratulujem. Ďakujem pekne. A som tam vyučený klavír a spev, hej. Takže tak. Super. To, vieš, ako povedal Coli vo jednom tiež rozhovore, že keď už tí naši chlapci hrajú, to je dobré, aby mali nejaký papier. Ako je Jan a tí ďalší. A to je super, že si išiel tou cestou. Aj keď si nemusel, lebo si už určite vedel hrať, hej. Ale čo by si nám mohol povedať? Je tá škola potrebná, keď ideš hrať tie cigánske naše rómske pesničky? Vieš, čo ti poviem? Je potrebná. Je potrebná. Lebo najmä v tých barových, hej. Čo sa, ako po našom sa hovorí kila, hej. Hej. A podľa sluchu, ako dáš tam tie kila, hej, snažíš sa, počuješ, ale je lepšie vedieť, hej. Lebo ako čo sa týka tej klasiky, sa naučíš veľa toho, hej. Presne. A hlavne v tej škole ťa učia tú klasiku, hej. Hej.
Čo by som sa chcel ešte opýtať, Mirko, bol si veľmi rád, keď si sa zapojil do tejto kapely, alebo už si hral s niekým predtým? Tak ti poviem, ako hrával som, hej. Hral som aj v kapele, mal som aj svoju kapelu, ale ešte to nebolo také, aké to je teraz, hej. Čo vážnejšie. Hej. Lebo teraz my sme si všetci jednotní. To nejde teraz o to, že napríklad ja hrajem čardaše, ja sa povyšujem, alebo on spieva slaďaky, on sa povyšuje, hej. Alebo on hraje doprovod, on sa povyšuje. Není to tak. U nás to je tak zasa, že každý niečo priniesol do tej kapely. Áno. Vieš? No a my sme proste v celku, hej. Jednotní. Toto je super. A môžeš nám povedať taký najznámejší, s kým si hral už? Tak mal som tú česť. Hral som aj s Dyným. Dyny Košice. Odohrali sme pár akcie. Čo si sa aj možno veľa naučil? Som sa aj možno veľa aj naučil, áno. Môžem povedať. Takže pamätáš si aj na tú akciu, ktorú spomínal Emanuel, že v Rožňave? No, pamätám si na ne veľmi dobre. Tam bol bomba. Bieloduch, hej. Koľko tam boli asi ľudí? Alebo... Okolo tých 4,000 tam bolo, no. Wow. A vieš, hrať pred 4,000 ľuďmi, vieš, no, aj je to dačo. Není to oslava 150, max 250 ľudí, vieš. Stojíš pred tisícky a tisícky ľuďmi, no. Takže chcel by som sa ťa ešte opýtať takú istú otázku, ako som sa opýtal Emanuela, že aká zabava pre teba bola top, že si ju zapamätal na celý život? Tak určite tú Rožňavu, ten festival, to bolo dielo. A môžem povedať aj Česku. Tam sme zažili veľa tiež, no. Tam. Určite máte aj veľa toho dohraté za ten čas, ktorý hrajete, ale tieto dva... Tieto dva boli top. Som počul, že aj vo Rožňave si museli ísť dvakrát, že tak si vás pýtali ľudia. Vieš, čo ti poviem? V Rožňave sme vystúpili, neviem, ako tretí, sa mi zdá. A už bolo tam okolo 2,500 ľudí, vieš. Zahrali sme, vieš, odohrali sme všetko pekne. Ľudia burili sa, hej. Bolo dielo. My sme ako už skončili, bavili sme sa. Ale ešte sme tam ostali, lebo nám dali pohostenie pekné, vieš. Vypili sme, čo jedno, čo druhé, ostali sme. Ale náhle nám organizátor prišiel za nami a nám povedal, že chlapci, ja vás potrebujem naspäť na scénu. My sa pýtame, že tá čo, nie? Že prečo? Kapela Culi ešte nedorazila, že či by sme nemohli naspäť vystúpiť. Aj keď tam boli ešte iné kapely. Aj keď tam boli ďalšie kapely. Lebo ľudia si nás asi pýtali. Organizátor sa spýtal aj ľudí, že či by chceli nás naspäť. A všetko by si videl. A to vybuchlo. A už ak sme išli druhýkrát na scénu, tak to bolo... Už tlak, že sa to nedá... 4,000 ľudí. Fakt. To už bolo... Niekto by dostal neskutočnú pretrému, ale klobúk dole, chlapci, dali si to. Vy ten svoj štýl, vy sa nebudete pustiť do ničoho, chlapci. Ja som vás už počul, jak som hovoril jemu, že pavlovský štýl, čardaše košické, český štýl, funky, ale čo aj mňa zaujíma, vy ste sa pustili aj do chválov. Môžete nám povedať aj niečo ohľadom toho, že ste na to konkrétne zameraní, alebo robíte to, že cítite, že ľudia si to pýtajú? Tak, ako si to teraz povedal. Lepšie to povedať neviem. Hej. Tak, presne. Že si to ľudia, že cítiš, čo v tej chvíli ľudia si aj pýtajú, vieš, ako náhle ideš aj na zabavy hrať, aj oslavy, prídu ti ľudia, hej, popýtajú pesničku. Že nemáte problém. Hej. Takže nemôžeme byť takí, že prídu, popýtajú si pesničku a nepoznáme. Nie? Tak klobúk dole, chlapci, lebo sú veľa kapely, ktoré, že príde človek ku nemu a opýta si Halgat, no a tí chlapci nevedia, čo robiť, že to ešte aj neskúša, ale vy sa púšťate do všetkého, čo je fakt. Snažíme sa. No, chcel by som vedieť viacej ohľadom tej pesničky, ktorá je virálna, Šunča je šun, ktorú ste spravili od Pardubic. O tej ti viem povedať to, že náš manažer Patrik Adam nám ju náhodne povedal, musíme ju nahrať, chlapci. Lenže, vieš, nahrali ju Pardubice, Hej. takže museli sme
aby sme mali povolenie, vieš. Tak hej, nemôžeš len tak No a niekoho naziť alebo tak. sme sa dozvedeli, že člen našej kapely Oňo, ktorého tiež pozdravujeme, a jeho strýko je členom kapely Pardubice. Takže on popýtal povolenie. A náš manažer nám tiež povedal, že či to už je schválené, on povedal áno. Aby ste sa do toho A pustili. my sme sa do toho tak pustili, že ti poviem, nahrali sme to v štúdiu a dali sme takú 50-sekundovú ukážku na Facebooku, na našej stránke, ktorá sa volá Amaro Band Košice. A behom 24 hodín a bolo tam cez 3500 lajky, hej. Wow. A stále to ide hore. 1300 zdieľania, hej. Tu ste sa Za jeden deň. vyrovnali vtedy Horákovej, chlapci, len aby ste vedeli. A to len tak, ti poviem, to bola len taká ukážka, hej. Nevedeli sme sa, či máme sa do toho pustiť, či nie. Hej, jasne. No však každá skladba má svoje riziko, lebo nevieš, či vyjde alebo nie. Či bude mať úspech, alebo tak. A klobúk dole, chlapci. Ináč robíte aj vlastné skladby. Tak hlavne sa zameráme na tie vlastné skladby, no. Alebo je vždy mať svoje. Lepšie mať svoje. By si ľudia povedali, že to zaspieval Amarov, že. No, a máme už tie vlastné skladby páru dosť, no. No tak to je super, chlapci. Ináč ja vás počúvam vždy v aute, keď idem do práce a mal som aj sám čest si s vami zahrať raz, čo mňa veľmi tešilo a môžem povedať, ste vynikajúci chlapci. Po každej strane charakter, aj po muzikálnej strane. Ďakujem. A sú s vami srandy. Takže teraz by som chcel vyspovedať ďalšieho člena kapely. Chcel by som sa ťa opýtať, Matej, aká je tvoja úloha v tejto kapele? Tak moja úloha je, že ja som Maniho doprovod, no a Mirkomi som cymbalmišta. No, takže Matej, chcel by som sa ťa opýtať, aká je tvoja úloha v tejto kapele? Moja úloha je, hrám klavír, hrám doprovod, pomáham Manimu pri slaďákoch, tak akože celkovo. No a Mirkovi pri čardaše, akože vyhrávky, cymbalma a tak. Moja ďalšia otázka na teba je, a teraz dávaj pozor, hej, toto mi musíš povedať konkrétne, lebo veľmi ma to zaujíma, hej. Ako si spravil, alebo kto prišiel na tú skladbu Tekamizmu k tomu? Som prišiel na to ja, ale to bola akože úplne náhoda. Neviem, v ten deň som sa cítil tak, že... Bol si naprv, chcel si sa zabiť, alebo... Nie, to v žiadnom prípade. Bohužiaľ, také ešte mi nechodí v hlave. Chvála Bohu. No a to tak bolo, že jedného dňa, lebo ja tak spím, že ja mám vždy zapnutý klaves. Čiže keď ma dačo napadne večer alebo ráno, ja si to idem už nahrávať, alebo v noci. To je proste jedno. No a ten Tekamizmu, to mám to zvyklo tak. O 2:30 ráno. Ako tu prebiehalo to? Môžeš mi o tom povedať viac? Celú noc som mal akože v hlave tú melódiu. Ale keď som si sadol ku tomu klávesu, no tak, a jak som to zahral, tú melódiu, tak už mi padalo aj ten text do hlavy. Čiže, takže mne to išlo samo od toho melódie. A snažil som sa tak, že aby to veľmi bolo emociálne. Že aby to spôsobilo na tých ľudí. No však to je pravda, robilo to veľké halo, vieš, dotklo sa to ľudí, hlavne ich srdca. A išiel si na to správne. Povedz mi, ako na to reagovali chlapci, keď si im zavolal, že možno o 3 ráno, jak ty hovoríš. No chlapci, mám... Zdvihli ti v telefón, alebo ako to bolo? Tak o 3 ráno, nie. Ale už na druhý deň sa to pomaličky akože riešilo, to, že čo jak s tým ďalej. Tak ako mesiac sa to odložilo, to tá pesnička. To aj odložilo, áno, hej? To mesiac tam stálo a že sme nevedeli o tom, že čo s nimi robiť. Buď vydať, alebo nie. Lebo na ten prvý posluch to nemalo tú silu. Ani nič. Ale po mesiaci sme si počúvali ja a Mani, ktorý mi povedal, že toto musíme vydať, lebo to má svoj dej, aj má svoj taký, že to spôsobí na ľudí.
No a potom po mesiaci sme išli dole do štúdia. To bolo vtedy, jak ste sa boli u mňa tu striať? Hej, ste išli, hej. presne tak. Pamätám si na to. Áno, presne tam. Ale už sme tam točili klip. Aha. Že sme boli s istotou, že to ideme robiť. No ale vtedy sme ešte ani nevedeli, že čo ja. Mne sa zdá, chlapci, že ten moment bol váš prevrat. Keď ste spravili, keď ste začali nahrávať na tento štýl, že vlastné tvorby. No mali ste už aj vtedy, ale tá pesnička Tekame z Muktuman a Šunčaj Šun vás zdvihli veľmi vopred. A tiež takisto sme tiež akože pridali nejakú ukážku z toho, tiež takú menšiu cenku. No a sme videli na ľudí, že strašne to zdieľajú, aj na poznámky, aj do dňa. To proste všade. No, Videli sme, že mali čísla, no tak sme sa pustili do toho, že už to ideme robiť. a teraz mi povedz, to, že si v kapele Amaro Band, pomáha ti to aj so vzťahmi, nalákať dievčatá alebo niečo také? Lebo ženy vždy boli aj budú. Že teraz sú viacej. Tak teraz, keď sú viac ráne, viac ženy. To je logika. Takže chcel by som sa vás, chlapci, opýtať ešte aj také pár osobné a štiplavé otázky. Čo myslíte? Chlapci, opýtam sa vás ešte takú štiplavú otázku, že čo je pre vás také najsmiešnejšie, odkedy hrajete spolu? Tak akurát minulý týždeň sa nám stala taká príhoda, to konkrétne Matejovi a Joňovi. Akurát vynášali bedne a čo spravili? Spadli aj s bedňami. Ale nič mu nebolo, nie? V pohode som, vidíš. Že žiješ. Vidíš, že som v pohode, takže Nič ti je. nie, nič som v pohode, až celku som. Nemuseli ti spraviť polievočku alebo niečo také hneď. Tak 2-3 vajíčka, no. No to dobre. No a povedz mi, kto vládze najviac jesť zo celej kapely? Tak určite Mirko nie. Hej? Alebo vieš, ja som tiež dobrý. Ja som tiež dobrý papkač. Čo ja môžem povedať? Jedine Brothers Kebab. Napraskali náč. Ale si chodil častejšie. Chodil som častejšie, ale na tú rybu som nešiel, no. To prídeš ku mne domov osobne, No. vieš. To bol môj nápad. No, spravíš mi osobne. A čo taký je Manuel? Čo si prešiel on? Tá moja taká, že sranda, alebo ako to mám nazvať, je, že cesta nám má trvať 2-3 hodiny, keď chodíme hrať a nám trvá aj 4-5. Lebo čo chodíme hrávať tie cesty a tak, nerobí nám to dobre s Mirkom, takže musíme chodiť na záchody, Na veľkú. na veľkú, no. Tá. Ale sa aj sledujete, pritom kamerujete, alebo robíte srandičky. jak Robíme ďalšie? srandy. Lebo môžem povedať, veľa kapely som už videl. Hej. Tak hlavne tá sranda je na tých cestách, že sa, preto nás to aj baví, že Hej, držíme sa ako rodina, nejakú kapela, presne tak. že my už keď ideme, my sa tešíme, že budeme spolu. Na zdravie. My už keď ideme hrať, my sa aj tešíme, že budeme spolu aj 2-3 dní, že potom... Super chlapci, som rád, že ste mi prišli do mojho podcastu. Ja vám prajem všetkom šťastie sveta, naj vám to vyjde, na váš Pán Božko žehná a veľa úspechov, veľa nových piesní a ešte prosím vás povedzte, kde vás uvidíme čo najskôršie. Tak teraz najbližšie nás uvidíte u Daniela na festivale a potom v Martine u Majkyho. Zdravíme aj Daniela a Majkyho. Čaute. A chcem sa aj tebe poďakovať, že si nás tu pozval. Moja čest, chlap. A tiež ti prejeme, že nech ti vyjde všetko, aj barbershop, aj podcasty. Vážime si ťa. Ďakujem. Musí to výsť. Takže chlapci, to boli Amaro Band. Dúfam, že sa vám páčil ich príbeh, ako začali a životné príbehy. Budeme naďalej pokračovať s našim Janovič podcastom na YouTube. Zostaňte s nami a čoskoro ďalšia známa kapela ako títo borci. Čaute. Čau.